Poďte fúzáci, milovníci dobrého jedla. Ďalšia veľmi zaujímavá vec je vlastne škorica, ktorá sa takisto pestuje na Srí Lanke, ako sme sa dozvedeli, tak 90% škorice, ktorá je dostať vo svete, je práve zo Srí Lanky. Práve sa nachádzame pod stromom škorice. Je škoda, že nemôžete byť tu so mňou a neviete otrhnúť ten list a oňať ho, pretože je strašne krásne voňavý, aromatický. Z listov vyrábajú olej a vyrábajú sa z neho parfémy a potom ďalej skôry vlastne produkujú tú škoricu. In between these two harissa. Oh, that's the pineapple. Yeah. Tu majú ananás. Tu majú ananás. A ďalšia super vec, keď sa otočíte na druhú stranu, potom je strom ibišteku. Toto je kvet ibišteku, ktorý takisto robí aj čaj.